Ale jste celá skvěle, ne? Dva, jsme. Včera si madalo. Trikrát nebo čtyřikrát madalo, že jsem hrál. Len s jedním. A ten se potom odpojil. Dneska večer dokonca by mal druhý challenge začať. Dneska alebo zajtra? Ne, toto tam nebojte, to je všechno malé. Jedno tohle. Play one game. Zavrajím vám hrať. Dobrý nápad. Arcade party points. Ne, toto ne. Chceme robiť veľkú plahu. Čo je hipfire, Miro? Mišo. Hipfire. Hipfire damage. Aj. 1200 hipfire damage. Že nejaký v kuse, že dáš veľký damage. Že keď v kuse, vieš, mu uberá. Ja, že 1200 mám dať damage za jedno kolo. Asi. Nie, lebo on ti tam počítal, že aký 543. No však to je možno najväčší damage, čo som dal, odkedy je toto, vieš. Daj, možno by. Co si nebol, včera som mal nejakých 800. Hipfire. Hipstersky. Neviem, čo to znamená. Skok to není, bo to by bolo jump. Miso! Čo si čas pil? No. Miso, čo si čas pil? Zaspal sa, hovorí. Čas pil, Miso? No kde sa ten chlapec zruší do tej výrazy, počúvaj. A nepýtaj sa ma. Miso, už potmiť. Nemám shine. No, Edo. Idem bez teba. Jo, počkaj, lebo na to skladám. Koľko? 8. Ota tu, dokým sa nájdete. Čau, Edo! Ahoj. Toto sa tu spíša pojemne. Aspoň si takovou už dostal? Z dvoch. Lepa sa pojď do nebeša. Pohriša, co chytí do nebeša. Auto. No ty povykládaj, ty. A nie je ježa, ale čo? Ježa. Nie je ježa. Ježa. Žeriav. Ježa. Mám nový skin na Mirage. Mišo. Hej, na teda máš nový skin. Nie, to som mal na začiatku. Daj ho mám. Hej, ale on má... Tu v store má dobrý. Už môžeme? Ešte 5 skladov. To ja porozím dovtedy. Ešte by sme to dodaj spojili. To je zajtra skončí, to ten... Tu je! Ten dva. To ten, hej. Z tretej osoby mod. Že to oni na skúšku dali. Dobre, môžeme ísť. Tam mi pošli žiadosť. Alebo ja ti pošlem. Thank you.
Musím jedno kolo za vrajit zahrať. Či dobre? Kde ja mám telefon? Je tu je. Je takto, okrem nás. Teraz je to z pohľadu jak Fortnite. Ani jedna zbraň. Mám teraz Ninja Girl. Poďte, len som ostal tam do poli. No, ale toto musíš jedno zobrať. Máš už zbranie aspoň. Tak, no teraz zapoli. Teraz by už mohol pasovať. A toto ti tu nepasuje. Ešte dačo tam ostalo? Scout? Abo dačo také? To možno nie až také zle. Možno sa neráta. No, môžeme vyskúšať. Ako nevyzerá to zle, ale... To mám. Len on nejde. Skúšime si pojde. Scout, kde nemáš? Tá batéria? Tak potom na čo sme robili zraď? Keď nejde. Scoutka tu nebola? Mišo, či Edo? To čo zahrať? To musím jedno kolo zavrať, zahrať. Nejde. To sme zbytočne spadali. Ešte vieš, čo nedomysleli, Mišo? Určite! Že zbranie dali... Videl som. ...za seba. Určite. Čo, zbranie za seba? Čo? Nerozumiem ti, bo malý hrab, bo hračko. Skautka nikde. Teraz bude vypadávať. Super, si to postaval. Teraz bude vypadávať. Nebude. No, vidíš, ide. Tam hrad pôjde, aj tady to uvidíš. Možná. Ja vždy sme také uľudia. Opravil knihu? Teraz opraviť čierny jau. Poďme opraviť čierny jau. Počkaj, ešte to rozvíme, tak. Ja však skladám hlad. Som postavil.
Som sa stavil bláčik. Čo? Predlžujeme, daj. No, predlž. Teuni, vyfúkaj si nos. No tu sa nedá strieľať so snajpou, ne? Teraz! Teraz pôjde pes! Ešte dáme dlhšie teraz. Ok, nie. Teraz sa strieľať so snajpou, ale... Cez pleco, keď máš normálne skôp fialový, nejaký veľký, tá oni ti primi- normálne ti namieri. Hej. Už kde ste? Vyžal teraz kde ono. Ja do ty kde si? No, kde to sme do toho mohli dať? Daj sa do mňa bojte, ja sú tie veľký. Želiavé veľký? Želiavé veľký, ale to... No keď presunie želiavé, to už potom bude dobre. Musíme robiť šeriál, ešte o mnej to končení. No, teraz dilema. A čo s tým? Tým, aby si sa poril. Kde? Do čoho? Do toho. Do žeriavu? Aha. Však ty sa poj. Nie, ty. Aj do to. Hej, do to majša. Ja nepočujem teraz, či tu bude kto chodí. Kde? Do čoho mají? Do toho mají. Sa tak zapojíme. Ale ak ty tam... To je z hore, ty. Nie mám žiadny skôp. A už sme vyšli zo zóny. To ponáhľate daj, Akbar. No, super. Čo to pojde? Ešte nám niečo chýba. Sme na vodi, na vodi, kam vede? Ticho, Teodor, nekrič. Kde ste? Gaďovia. Nechaj, ten. Kde sú Edo? On na džík. Mŕtvy.
A i tak ma dostała. Może ma niech to ożywić. Dziki. Nie, to już nie idę. Idę. Nie, bo to na tym nic do co? To nie chleba. Prestań sa rozčilovať. Tak to tam je. Lebo vybral loot. Ty lutuj, ja pozeram. Nemám ešte. Ľudne, mám tu dieťa, hej? Ješ ty? Nie, to je ja. Bubák, ty nemôžeš. To nemôžu hrať deti. To nemôžu hrať deti. To nemôžu hrať deti. Však ja chcem iné. Ale my iné nezapínam. Dostal nejaké skiny. Chcem iné. A na Miraz. Donies mi šovu malú stoličku.
kúpeľne. Som si stiahol do auta. Let's kill this love. Let's kill this love. Čo? Nie te, Uňo, nie ty. Som ti povedal, že dneska nemôžem. No, akúš. Však, tam sa hraješ. Som povedal, že ja sa... Že aj ja chcem hľad. Ale ty si ráno nepočúval v kostole. Bude sa, najprv ničo ide. Poď sem. Ty ešte tam musíš dokončiť. Poď sem. Nech ti začo poviem. Musíš, a čo tam máš za vrajt? Čo musíš zrobiť? Už mám. Už mám splnené? Za koho ešte treba? Ja mám kolo za vrajt, čo mám. Ale ako máš ešte misiu? Nie, len tam, keď otvoríš. Jaj, počkaj, tu? Sial challenge. Hej, toto máš splnené. Peťa, čo ty máš? Jaké to sú neutrálne care package? Jaké to sú neutral care package? To je toto, čo spadne z vrchu, nie toto, čo spustí... Jaj, viem to, ne. Hm? Máš všetko plnené. Máš, mirej, Bloodhound, poď sem. Gany. To je dům. No a všetko. Aha, máš to dačo za vrajt. Rift face 15 kvet, neviem čo to je. 15 krát musíš, 15 ľudí musí prejsť cez tvoj rift. Cez ten portál. Portál? Uh-huh. To mám mi skúšať za vrajt ešte? Neviem, nesom na ňu dobre nehraje. Ani mne. Ale vyskúšam, aspoň do tej portály. A to aj z vlastného týmu, alebo súdzeho týmu? Z vlastného. Dobre. Moc rýchlejšie. Jo, spadne sa tam. A jaký má byť ešte to té, zajtra? Že brokovnice a snajpery majú byť len? Ale zajtra až večer. Okolo 7 či 8. Má byť ešte brokovnice a snajpere a má byť ešte ten nočný mod. Kill this love. Ja len náhodne som označil. Ja som to nemyslel vážne. Tá. To povedz aj ostatným, tým trom skladom ešte. Či? Počkaj. No, nevidím tu nikoho zatiaľ. Ale ani tu sa nami nikto neišiel. Jau. Nie, nic si to.
tu nič? Nie sú tu bez nič. Tak blízko tam. Ok, Miša. To je lepšie, toto alebo toto? Čo? Skautka alebo toto tu? To je brokovnica, peacekeeper. Ale na týchto tu, dolných. Nerob Mišovi. Skautka po častiach strieľa a toto v kuse. Ja napríklad si beriem skautku. Neviem, ale tam... Nemá rôzny štýl hrania. Ale nemám nič na diaľku, takže mám pozrieť, pozrieť, čo tu začne bude. Teo, nerob Mišovi. Norický. Ha? Je to ešte dačo vzadu, či to už nie? Je tu ešte. Nie, moc rýchlo, aby si nevypadol. Ja nevypadnem. Mhm. Nevypadnem. Ale vypadneš. Nevypadnem. Škoš to. Nechali ste tam nejaké veci ešte, či nie? Tá, ani tam nejdem potom. Bo nemám nič na štíty, vieš. Tak. A už tam. Akurát na boje mám dosť. Počkajte, ja spravím portál. Te uní. Nevidel si cez pleco? Nie. Spadlo tam. Toto je somarina, že si nevidel cez pleco. Je to spadlo, aha. Zlaté. Zlatý knockdown shield. Na knockdown shield. Ešte dať, čo tam bolo? Kde? Fialové tam ďalej. Toto nie zrovalo. Tu je. Nie toto. Na čo iné? Na pištol si tam dať. Počkaj, ja spravím portál. Teda zdrahu, keď sa, si sa prišiel hrať, tak sa tam. Kde si? Bo potrebujem dvoch ľudí cez portál. To som len potočil, aby som sa... Na takú hru. Aj, počkaj, tu urobím portál a vám spravím. Placing a portal. Nemôžeš ísť polenie, keď máš toto. Hej. Co to tady máme? Čo robíš, Kuba? Však mám meritko, toto nepomáha meritko. Ktoré však ti priblížilo? To je maximum? Hej. Ale keď toto máš na snipe originál, tak ti urobí také snipe. Poreš sa s tým a potom budeš plakať a ešte dostaneš na zadok. Tak ďaleko je zóna? Ide zóna.
Takže tak ďaleko je. Hej, tam napravo sa mi to, že tam sa strieľali. Nemám 4 ináč, keby ste mali 4, nejaký 2, 3, daj vedieť. Počkaj, tam hore sa nedostanem. Vidíš tam na koho? Hej, tu sú, tu je za mnou. Tu sú hore. Hej, tu sú za nami. Hore nie idú. Máš dačo na energy ammo? Hej. Gaj. Nevidím ho tam. Aj tam je. Videl, jak ostáva ruka stať a gana vletí. Tam je. Na ľavo ďalší. Tam je, hej. Hľadám. Tam je takú prechovku. Nechaj tak. Nevidím ich tam. Máš tam na koho? Ja mám pomoc. Si mohol spraviť rýchlo. Nemám tam veľa toho. No to nie sú sa dobre. Nemám nič, ani životy, nič. Musíme utekať. Pokus bol dobrý, aj. Tá toto nie. To bolo sklamanie toto. Ale dosť blbo sa hraje s tými granátmi, aj toto približovanie. Ale zase, na jeden na jedného je to lepšie, by som povedal. V boji jeden na jedného. Lebo vidíš, že tak lepšie je, aké by diaľky z perspektívy. Mne tam to viac vyhovovalo. Hej, klasický je lepší. Zajtra večer bude asi klasický. Klasický sa dá dať aj teraz? Ako klasiku, hej, ale to ten premium bude, vieš, najprv do konice. Že nebude z tretej osoby. Shrato Shoto.
Почка, я нам? Jo, že ja som bol ten Jump Master. Dobre, tam nebude asi dlhá život. Čo? Kde je dobraný? A ja budeš štočiť. A nemôžeš počítať, nie. Počítať, nie. No? Musím dať niečo, aby som mohol hrať počítač. Čo ťa už dostali? Musím dať kapitá, aby som mohol hrať. Nie, počkaj, bo Mišo teraz hraje. Ale Mišo nemá taký kablík. Tam je hore, ja uvidím. Keď sa budeš hrať, kúpejte počítač a ti... Si sam nesim kopikul. Zbravo, naš. Sada stajim se vrni kopik ako mama tu. A potom pojte ti kahla ako ćeš. Ako miluješ? Auto, pomilovat. Nebo kešić, nebo malovat. Kaj idem s patjakom? Nebo obehovača. Ty obehovača. Tu je respawn. Nedali ťa? Nebo sa... Nebolo... Na počítači... Musíme si... Nemal som štít ani nič. Nie, ja nechcem, aby ti bolo zle. Tak stočil. Nechcem, aby ti bolo zle. Bero do mňa tam zbraň. Tam pri mne. Si sa dohral s tou? Toto, že zavrať nestíham dávať toto, bo ja som nezvyknutý zavrať dávať. Ten portál, vieš, že ťa nedostane. Čuj se. Však týpek je nedaleko toho, tak prečo ma neoživí? Lebo je tu diliňak. Aj tam minule bežal a neoživil kolo toho. A kde si tam označený je, tá bacha? Tam ide nás na boju. Ide oživiť. No už ma ide oživiť, takže už nemusíš. Hej, tam sa stredaj vedľa. Oh, bohľadky som pihol!
Na pištoljku to funguje. Opäť. To ten strieľa skúsa, Viktor? Skúsa, nie? Hej. Wow, to je taký lepší. Spravil som portál, ale nevádi. GTA. Nevidím ho tam. A toto? A ti toto sa ak volá? A ti toto sa ak volá? Počkaj. Pošli sa. Tu sa ten idem preč. Veľa nás je. Vidím ho. Ty vole, presne keď som zadal toto, a presne vtedy ma dostal. Ešte vyskúšaj. Oh, ale ten mal... Dobrý mal toto. Slabí sme. Dáme asi klasicky, nech sa mi si ešte raz tretej osoby. Dáme? Dáme klasicky, ne? Ty musíš zastaviť. Už. Výborne. 0 kilo mám. 0 kilo. Čiba videl sa ti. Videl sa ti. Zavaj sa tati. To si liča. Urobím niečo smesne. To si liča robím smesne. To si liča robím smesne. To si liča čo ja urobím smesne. To sa naša. No len nespadni, bubak. Ty si čulik.
probability for success. First you lose your cool, then you lose your head. Going to die. I feel most alive when rapidly approaching my death. Miért ilyen? Ah, támaszom. Nyílj, nyitod oda? New kill leader. Watch for them. Где он значил? Там все стрелял на стрейфе. Я там на стрейфе. Там балде. Ага. Где их? Чё за ними идёшь? Хоть дать курку. Я? Ну, там до желтого дерька. До желтого... Не, давай нас пойдёшь. Ты чё? Да на шо, шек, ты уж си похитал. Сейчас мы будем попадать, а ты си похитал в руке. Хода до желтого дерька. My to máme pase, hore. Kde je? Budel života, na koho ta hovor? Kurník šopa. Nemal som života, akurát som dobíjal. Kurník šopa, antilopa. Čo tam ukázal toho nik a kružko a stejičko? Kurník šopa. Kurník šopa. Prestaň opakovať po myšovi somariny. Kurník šopa. Hej, ti dám na zadok, ty. Dostanem na zadok. Spadni, rozbi hlavu, vstupíš do pukancov. A draha kde je? Draha už pozbieral, lebo robíš šalené. No. Nepočúvaš dneska od rana.
Katastrofa s tebou dneska. Čo ja noha zrpla. Nikto nás nesleduje. Ani nebude. Ty si išiel zase zavrajiť? A zase som nepoužil. Ja, toto je jedničku, toto je katastrofa. Čo to je? Idem za Gibraltara. Čo to robíš? Že by takto neprišiel ku úrazu. Chceš ti brať to, ne? Nie, už som si dal odpadky drať. Ale čo ideme? Normálne? Som myslel, že toto. Čo? Z tretej osoby. Nie, my sme to vzdali. Nepomohla ani prvá, ani tretia osoba. Ešte druhá ostala. Wait, Kingswella. Nie rúbto! Nie rúbto! Teuni, donies tatíkovi vodu. Donies tatíkovi vodu. Chceš to? No, pekný skin. Dobre. Ponesem ti. Toto z minulého kola sa mi zdá. Ako z minulého, takého to. A toto všetko si kupujú. To sa kupuje? Skiny? Hej, normálne. Nevieš, že budeš ich zlaté? Nie, toto normálne kúpiš za peniaze. You are Jump Master! Už aj viem, kde pôjdem. Tam milo nikto neišiel. Som tu taký. A teraz tu pôjde plno, lebo tu idem ja. 1, 2, 3, 4. No, to bude rýchle kolo. Tu máš. Ďakujem. Ukáž sa umíš. Ja? Prehrať viem. Nikto tu není? Nie, to... A to tu všetci bez alikania. Za tebou. Zober skar. Jaký skar? Nezobral si. Jaký skar? Kde? Hore. Ideš po ňom? Čau, Teo. Nech je viacej. Pekne. Ty si taká trúbka, Teodor. Ale ešte všetci žijú, toto je dobré. Pozor. Som hovoril, že takto príde k úrazu. Ale to Mišo má pekne. Joj, vy sa vyhovárate jeden na druhého. Vyhovárate jeden na druhého. A to rastikové darčeky, či čo tam ostalo. A je to no. Tady. A je to tady! Ukľudni sa! Ticho! Sa neviete zmestiť do kože. Vy obidvaja. Vy dvaja. Ďakujem. Nepríde ma nikto zachrániť. Díky. Tu máš odpoveď. Ale dlho ste vydržali. Každý bol na... Ideme spolu a každý sa utekal na druhú stranu, to už... Kto by to ostal? Si sa barzo rozkekešil, Teodor. Ti malo... Nestačilo ti ráno, keď som ti dohováral. Počúvaj, Tatina. Nechaj ma a zavieš si sa na ňo. Ja keby si ho nepoznal. Ahoj, Miša. Čau, Teo. A teraz Tatina, tak pozdrav. Spadneš, udrieš sa a budeš potom revať. Čau.
Hey. You just call it a Lego rush. I can hold a pupko. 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 Пошли, что мне это там еще? Вижу ходить. No, no, ale že hodí. To všetko vie, keď tak hodíš. Normálne je... Tlak mi stúpa z teba, Teodor. Tlak? Tlak. Sadíš si a vy... Ja? Ja kúka? No, sa tu si sadni vedľa Miša a papaj. Aj ty papaj. To najprv ty papaj. Hej. Nie, teraz ty papaj. No Mišo si jedno zober, ale všetko zvyšok tých potom zje. My obi dva. Nie, lebo ty si nie jedol obe, na myšom to vedolo. Na myšom to vedolo. Ide jedna sklad. Zase sa odpojte. Zase choďte inde. A sa sa. Hej. Bacha, tam je dajaká ťava. Na ľavo bežal po schodoch. Hej, gačo. Čo som mal tam skryť? Je tam na tu pri tebe? Hej, bednička tam je miesto mňa. Jedna bednička. Pozeraj. To tie nohy mu nevyzerajú, jak to tie chudlé, vieš, čo na nich skáču. Aj to čo máš, jak lochanie nohy, či ako to hovorí. A na tom, na Pathfinderovi? Mm-hmm. Nie, to skôr na tom, na Octanovi by som povedal. Octan má také, nejak ortezy, ale on má také... No, však on má to také oblúka. Ale nemá vzadu ten výstupok, vieš. Mm. Pathfinder má. Do Octana si mohol dať teraz. Takého môžeš. Keď Pathfinder sa vie všade pritiahnuť, vieš. Ak tam zase rýchlo utekať. Tam má nízky cooldown. Hej, ale uberá ti to hátať. Uberá ti, hej. 210 level. No toľko! Jaký maximálny level? Neviem. Nekonečný. Predtým bolo 100. 100! Tam pôjde milión. Kde je tam?
Okay. Leon, I can stop. Ну, третій це вже вплили, ні? Просто то вийшло. Так і вартовці вийшли в стані. Йому тривало на заход. Я мам лікарничку. А ти нова дітей де? Говорився тому в труделі. Швидко і пекне, що там указуєш. Ти си мал модрий щит? Скаде набрал модрий щит? Си мал модрий щит, а си занехал сундать. Ну только! Два я там был, ну. Шкода, щит ты си мал, а живот не боли. No i to ty już czarcie są. Ty papaj, a nie toto, nie wałuj. Ти познаєш то те японське самаріні. Чинське. Та. Тобто та маска же, що. Що ма знамена. Тих масок мільйон є. Та цього. Я не сам там бубок. Ти ж доживай, не дуж тільки пусе. До папай. A nie, dawaj się to całe do pusty, ale odryźnij, a tak. Papaj normalnie. Nie hraj dziwadło z jabłuszkami. Rybacy kurycy.
No jasno. Triple take. Prestaň. Ty si vošiel tu ku mne? Hej. Sam Selek. A boost. Hej, on musíš ísť celkom blízko. Flatline. Oh. I need it. Ty si v strede zóny? No, ale nie až tak ďaleko. Ja som v strede, ale... Slabší mod, nie? Nechali sa zlaté zbranie na víkend, a nie tento tu mod na víkend. A ja viem. Na defek je ničku? Nebom. Akurát pozerám. Choď tam dole. Choď tam dole. Idem. Talos. Nie, tam. Som to tam, kde je otvoreno. Neboj ho to. Tu ty má. A. Edo, meškáš. Vidím, že ma niečo pekne. No, aj tak som spadol tam. Je to šíri, ne? Nemám toto. No, aj jeden. Jablčka.
stock here. Level 3. Nie przydał. Tak to, że tam na 10 oznaczył. Pukam się, nie są dobre. Nie są bardzo zdrowe, chłopak. Ciekat. Przecio. Ta tak piecha. Dobra, ciao. No, tam będzie tam. Załóżnasz dole, bo on tu zrobił indzie. Co ty, o? No, no, no. Jak to ma snajpru. Snajpra. Snajpra, snajpra, snajpra. Bo nie poczuję. Snajpra, snajpra, snajpra. Tam jest dole. Tak, nie. Oni zaraz nie. Ja se na to můžu. No te pachatě, bo to se umělo. To ty si běhnal. Čo? Na tě, ty toto mohli, na te pachatě, bo to si běhnal. Já s Uromedom se rozprávám teda s ty. Jdeš ty? Ne, ja, klidně, chodí ještě. Tak. Zkusíme normálně kolo. A to teraz bolo lepšie na brokovnicu. Na brokovnicu, hej. Bo sa skrieš za stenu a vidíš ho, kedy pribehne. Áno. Ešte malinký kúšek. Ešte plošku. Otoš. O čom ty rozprávaš, Bubek? Neviem. Ešte s Ujom Edom. Ujom Edom? Á, máme jedného. Jeden divák? Diváka. Náš chat sa skladá z jedného človeka, ktorý nám ešte nenapísal. Nemá času. Nič času. Nič času. Nič času. Nič času. Nič času. Ty budeš opakovať každú somarinku, nie? Aha. Mhm. Myslel som si. Potom školu to bude. Zostávať. Somarinky. Zaraz tak týmde. A Tindera z Gibraltar, to sú najpoznanejšie postavy. Nie, on furt hraje za Gibraltara. Čo on má cez 200... Koľko máš killy za Gibraltara? Ja to ukážem, ale ty musíš spiť, áno? Ty musíš... Ja som ti čo ukážem. Tam dole, celkom dole. Ja som čo, aby si bol ten. Ja som čo, aby si bol ten. Ten modrý. Ten modrý? Neslačaj teraz nič, Teo. To je oni. Čo zober to ten baťúžek. Need to get one. Dark Star, my man. My name is Scorpio. Did you just need to know that?
Meritka sa tam vlastne, ja som dobrý. Nie. Yes. To bolo Meritko na snajperu. No. Dobre, ale nemôžeme vystrajať, lebo tatík zakázal. Musíme byť kľudnejší. Vystrajať môžeš, ale nie. To dačo stane. Karkobot. Už takto strieľa, ty máš snajperu? Dobre, tam bolo mieritko. Asi mu neoznačil. Musí to papal? No papaj. Nie, že spane, že si udrž hlavu radiátor. Ja mám takú zlú predtuchu, že sa to stane. No však. Dopápaj najprv a tak. No, tak to mi nevyšlo. Už nejdem nazad, po toto. Áno. Lejdeme. Ja mám žiadnu zbraň na diaľku. Teho nikto nechce, tatík, teraz. Za to položíme. No je to tvoje? Tu vyšiel telefon. Keď chceš, tam môžeš doniesť pusle, môžeme pusle skladať. Ideš doniesť pusle a ideme spávať. Placing a portal.
NFL kebab mi poslal žiadosť. NHL bol obsadený. Prečo? My sa pošli, ako to ty tam nezahnú. No dobre, tu dole, pozrieme. Poďme si zahnúť, toto tu. Potrebuj ešte ty. Poďme si zahnúť, toto tu. Potrebujem pomoc sundal. No ukáž, čo to ty máš? Ukážem ti, ako to je. To je mačo. Dobre, Edo, pozvem ťa, hej. Čože? Pozvem ťa. Čo sa skončilo? Zobral som. Aha. Ó, ale NFL kebab má oni. Ty jajo. Čo si mladili to už? Hej. Čo sa stalo? Čo si išiel? No, aj oni sú dvaja. To sú dvaja. Môžeš ma povedať. Ale on je taký iný hráč, vieš. On... Nechápam. Tak on už to hraje trošku profesionálne. Nie profesionálne, ale tak, no, súťažne. No, ale počkaj, to som si zatávali. Poslal som ti. Dobre, tak ma čo poviem, ja tu ukážem. Tak sa ja idem povie. Ja ide. Chceš ti povedať, že ma podceňuješ? Čo? Podceňuješ ma? On je lepší jak ja. Ten, čo ma volal. Ale tie sú dvaja, vieš. Vyskočil mi Eru. Čo? Neviem, či ma nevyhodilo. Vyhodilo ťa? Hej. Ja nie. Kde ten oheň tam? S tebou sú samé problémy. A ešte raz, raz. Jeden oheň. Čo si sa odpojil? Hej, čo som ti poslal žiadosť. Čo bereš? Mirage'a? Jeden oheň. Ja si vezmem... Jedna kvapka preč. Kde? Dva kvapky. Je zakránený. Druhý bod. Je to nový bleč. Je ten ovný. No, tam to vyhorel. Aha,
Идешь, Мишо. Можешь дать тариф, потому что меня захоронили. Нет, ты не шаришь на хрени. Ты начала, иди за алтара. Musisz tak! Mm-hmm. Monster! Potichszy, bubak. Nie krycz. To ja. Tak. Mm-hmm. Idziesz. Proszę. Musisz się odpłynąć. Musisz się odpłynąć. Ty jesteś Jam Master inaczej. Ale nas tu idzie. Gdzie marszał, ten, na ten lewy możesz dać ochyń. Ty idziesz? Nie, nie wiele czasu. Dzięki. Co to jabłuszko stapaj, Gubak? A mnie se nie opłaci już ani na was czekać. Prečo nie? A teraz do kim was dostanu? Idziesz, Miszo. No, ty pojdziesz. Ale ja ich dam na Madzieru. Nie wybieraj. Normalnie na papa co chodź. Proszę prywatnie.
On je na vlaku, nie wiem či ho stihneš. No už asi nie. Môžem, ale nie veľa. Dobre, zahraješ a potom spravím. Ale nie veľa mi dávaj, hej. Tak lepšie? Hej. Nie, na kolene. Otvieraj hračky. A potrem nechým si tam nos. No. Dobre. Ideme na svaka na maďar trošku. Nie. No ja si zobrať Gibraltara. Vyberem toho Mirage'a. Zajímavá jednotka. Nie, na vlak pôjdeme, tam pôjdeme. Eto! Eto! Tati, tati tu už nie je. Tati tu už nie je. Kde išiel Teo? Patrolí.
Nie tu sa vstupuje do tunela. Do tunela. Kurnik szopa. Kurnik szopa! Aj, a za co to się nauczył? Tu ja primię. Mohol to dať tak, kde robota, že by bolo vidno. Oh, koľko veľa vety tu je hore. Dobre, Miško, jak to hraje, tam bude papať, hej? Keď sa hraješ. Dobre, ale Mišo vyhraje. Mišo. Mišo, Počkaj, Mišo teraz hraje. Mašina. Nestlačaj nič tam teraz. Ale nestlačaj nič teraz. Kde strieľate? Teo, nič nestlačaj, ti hovorím.
uciekam pred stade. Jestli nemá to živiť. Kde sú? Označ ich. Počkaj. Sorry, teba už asi nesiam, ale... Kurník šopa. Vypojilo ma zlý. Vypadlo mi, dačo som stlačil a ma vypojilo. Hej. No počuj, keď toto prežijeme, to ja odpadnem. Dobre, ale ja idem k tomu. No to som zvedavý, jak to dopadne. No, neviem. Lebo už len posledné na oživenie sa mi zdá. Či nie, je ich viacej ešte na mape. No to na mape ja vidím, neviem. Nie, je tam ešte dole. Dole napravo je ešte jedna. Ale už sa zužuje tam zóna. Koľko ostalo skladov, lebo tu neukazuje? 8 skladov. Och, to je ešte dosť. Ty to zvládneš, kamo. Ty to zvládneš. Ďalej, ale už po nemu dosť streľal. Ty kokso! Tak tesne. Škoda, no. Nevydalo. Dobre, to ja idem tam, idem sa najezť a potom sa vrátim. Dobre, zatím.